Časy, keď sme Nový rok alebo len rodinné sviatky oslavovali s prskavkami v ruke, sú už dávno preč. Hlavne pred Silvestrom sa obchody zaplnili pyrotechnikou, ktorá dokáže vyčariť neopakovateľné okamihy. Spojené je s ňou ale nemalé riziko, ktoré si hlavne deti a tínedžeri nevždy uvedomujú. Pyrotechniku si treba zadovážiť riadne z obchodov, netreba riskovať nejakou podomácky vyrobenou pyrotechnikou. Keď už budú používať tú pyrotechniku, tak prečítali si podrobne návod a dodržali ho. Aj s takýmito radami sa prostredníctvom našej televízie na verejnosť obrátili galantskí hasiči. Silvester už máme za sebou, ale nie každý vyčerpal zásoby svojich delobuchov. V sobotu na pyrotechniku doplatil len 15-ročný Jakub z obce Devičany v Levickom okrese. Škrtol petardou o zapalenú časť zápalkovej krabičky a tá pravdepodobne hneď vybuchla. 15-ročný chlapec bol po prvotnom ošetrení prevezený do nemocnice v Leviciach s drvivým poranením na ruke. Prípad zraneného 15-ročného Jakuba polícia vyšetruje ako prečin ubliženia na zdraví.